Témou tohoto cvičenia bude prvý lab, čiže budete mať príležitosť klásť otázky a ja budem na ne odpovedať. Takže dúfam, že nejaké otázky budú. Podielte sa s nejakými problémami alebo niečo, čo ste potrebovali riešiť na tom prvom labe. Ak by som sa mohol opýtať k tomu cvičeniu, kde som mal vypisovať vlastne prvo čísla. No. Nebol som si úplne istý z toho popisu, ako na to vlastne. Ten prvý proces mal tie prvo čísla naraz natlačiť do pipy a ten druhý proces ich zase načítať z tej pipy a zase natlačiť všetky naraz do ďalšej pipy. No, tak, ako to bolo v tom diagrame. Hej, čiže nie všetky natlačiť, pozor, tam to bolo v tom diagrame zakreslené, že ktoré pošle ďalej a ktoré... Áno, ale tie, ktoré má poslať, tak všetky naraz natlačiť do pipy, nie? A tie, ktoré... Áno, tak. No, naraz, keď príde. Áno, tak som to myslel. Dobre, ďakujem. Páči sa. Ešte, ak by som mohol otázku, lebo... No. Ako sa medzi tými procesmi malo prepájať pipami. A bolo napísané, že medzi každým procesom je vlastne iná pipa. Tak je v poriadku, ak som to vyriešil tak, že som si alokoval vlastne pole, kde som si vždycky pri vytváraní novej pipy vlastne realokoval to pole a pridal som si tam vlastne tie prvky potrebné pre pipu. Tie deskriptory myslíte, že? Tie file deskriptory. Že som si vždycky akéby do toho môjho vlastne dynamického poľa pridal nové deskriptory. Teoreticky môže byť, ak to tam nejako si navzájom neprepisujete, ale nebolo... Používali ste nejakú dynamickú alokáciu pamäte v tom? Dobre, áno, rozumiem. Alok a potom MSCP na realokovanie, lebo realok tam nešiel. Mm-hmm. No... Dalo sa aj tak, ale dá sa to aj bez použitia dynamickej alokácie. A mohol by som sa pýtať, ako? Stačí to uložiť na zásobník toho procesu. Čiže keď vytvoríte nový proces, tak ten nový proces bude tam mať tie svoje deskriptory 2. Lebo vy viete už dopredu, že stačia 2 deskriptory, to znamená, že dynamická alokácia nie je nutná, a keď naštartuje nobudu. Takže... Môžete spakovať cokoľvek zvuk. Že stačí to dať na zásobník ako lokálnu premenu, tie 2 deskriptory. Netreba to nejako dynamicky alokovať. Aha, ale som tak dobre, chcel som to tak pôvodne robiť, ale myslel som, že tie pipy musím nejak uskladniť alebo nejak tak. Mm-hmm, áno, ale zle to nie je, myslím, ak vám prešiel test, čo je najdôležitejšie, tak by to malo byť v poriadku. Neskúšal som to púšťať testom, ale vypísalo mi všetky čísla nakoniec správne. Mm-hmm. No to je dobré, ale určite si to otestujte pomocou či už ten make grade alebo ten grade lib, lebo tam môže byť ešte nejaké chybičky. Len jediná vec ešte taká, čo mi nebola jasná, že ukončiť som to mal pomocou toho príkazu read, ktorý ak už nemá čo načítať, tak vráti nulu. A pomocou príkazu read musíte uzatvoriť najprv ten zapisovaciu stranu tej pipy, uh-huh. A potom ten read na druhej strane, kde čítate, vám vráti nulu a vtedy ukončíte. Čiže tam áno, mala byť kontrola, že či tá návratová hodnota je nulová a potom ukončiť ten daný proces a potom sa ukončia aj všetky ostatné, lebo to pôjde ako dominový efekt spätne. Mohla by som sa prosím vás opýtať. Počúvam. Čo sa týka úlohy X-Arcs, tak to zadanie, neviem, či som správne pochopila, tam každý riadok je jednotlivý príkaz s argumentmi, alebo je jeden príkaz a každý riadok sú nejaké iné jeho tie
parametre. Áno, je jeden príkaz a potom v súbore sú už iba argumenty. Ten príkaz môže byť aj samozrejme s argumentami celý, hej, ako je to tu. Xarx echo by, čiže to je ten samotný program, potom sú tam dva argumenty a potom z toho vstupu načíta, teda no, takto, toto je ten príkaz, xargs echo je ten príkaz, by je jeden argument a potom prichádzajú z toho súboru riadky s ďalšími argumentami, ktoré budú k tomu pripojené. Čiže tuto prišiel iba jeden riadok hello to a ten bude tam pripojený na koniec, čiže sa spustí celkový príkaz, ktorý sa spustí je echo by hello to a tak vyzerá aj ten výstup, lebo to vypísalo by a hello to. Takže jeden je základný príkaz a potom k nemu treba pridávať tie argumenty z toho súboru. Hej, ale nie je mi jasné, že teda ten príkaz, to bude vždy, že echo, alebo ako mám zistiť, že o aký príkaz sa jedná, aby sme to mohli do toho execute, lebo ak mi to nie je jasné, tak... Nebude to vždy echo, bude to, čo je zapísané za tým xargs. Čiže keď napríklad spustíte xargs cut by, tak bude sa spúšťať príkaz cut by. Čiže toto bude vždy iné podľa toho, čo užívateľ zapíše. V tomto prípade je to echo a inokedy to môže byť niečo iné. Môžeme sa pozrieť na tie testy, že čo sa tam robí. Xarx. Tam sa spúšťa nejaký konkrétny súbor xargs test, môžeme si to pozrieť. xargstest.sh. No. V tomto prípade tam nie je echo, ale je tam grep. Čiže musíte načítať tie argumenty toho xargsu a tie použiť. Vysvetlilo to? Okay. No, asi, hej. No, ak nie je niečo jasné ešte, tak sa pýtajte pokojne. Lebo však ono, tie vstupné argumenty idú do toho, no v maine je argsv, nie? Podľa tých, po tom štandardného vstupu. Takže mám to chápať tak, že teda mám tam vyhľadať aj to xargs, aj proste ten ďalší príkaz, alebo nie som si istá, neviem. No, čiže dajme tomu, že spustíme tento príkaz xargs grab hello. Spustí sa main. Tam budú všetky tie veci. No a aký je stav argv? Viete mi povedať? Skúsme to tak. Prvý je xargs. No, xargs. Potom je grab a potom... Hello. Grep a hello. No, správne, tak toto je. No a teraz, vy musíte použiť tým pádom xargs, to vás nezaujíma, to je názov nášho programu. Čo vás zaujíma je práve ten grep a hello, čiže musíte si pozrieť, aký je arg c, ten sa bude rovnať 3. Takže musíte pozrieť... Od jednotky až po trojku otvorený interval. Čiže pozriete, vás bude zaujímať argv 1 a argv 2. Tieto hodíte do execu. A ešte k tomu pridáte vstup zo súboru. Čiže musíte to aj preparsovať, tie jednotlivé medzery. Čiže trojka a zvyšok už pôjde zo súboru. Čiže keď budete volať... Aha, hej, už nie je to jasné. Už je jasné? No. Myslím, že už hej. Dobre. Ďakujem. Páči sa. Ešte nejaké otázočky, ak sú, pýtajte sa... Môžem sa spýtať? Uh-huh.
Ja len ako pre istotu, že v tom príkaze find, tak tam nehľadá, keď hľadáme v tých podpriečinkoch, tak to nie je len napríklad na druhom lejeri, ako je v tom príkaze, ale hoci koľko lejerov je, tak musíme nájsť súbor s tým menom však. Áno, áno, ide to rekurzívne do hĺbky, takže dokiaľ zostáva miesto na zásobníku, tak sa treba vnárať. Ok, jasné, ďakujem. Páči sa. Tu máme rovno otázku, že akým štýlom bude prebiehať skúška. To je ešte ďaleko povedať, ale ešte nevieme, čo bude. Či to bude vajse, alebo či to bude niečo písomné. Ale tak samozrejme budú tam viac menej tie veci, ktoré preberáme. Nebude tam nič, čo sme neprebrali. Otázka, ale bude to skôr teoretická skúška, či takéto príklady? Môže tam byť aj úprava kódu, bude tam aj teória, takže taký mix. Ale ešte to nemáme úplne určené, čo tam bude, takže to si počkajte na ten čas pred skúškou a vtedy to bližšie špecifikujeme. Zatiaľ sa pripravujte na prvý zápočet, takže tá príprava prebieha tak, že si vypracujete všetky tieto úlohy, opýtate sa na otázky. Ak ste si to vypracovali, tak ste získali celkom dobré poznatky o tom operačnom systéme, takže tam by ste nemali mať potom problém prejsť, či už cez ten zápočet, alebo cez tú skúšku. Mohli by ste dať nejaký hint na find? Čítali ste si LS? To je celkom dosť dobrý hint. Veľká časť LS a findu bude, tak povediac, skopírovaná, len musíte vedieť, že čo z toho kopírujete. Čiže určite sa bude hodiť otvoriť tú cestu, ktorú dostanete vo finde. Určite sa bude hodiť zistiť, že čo tá cesta je, či to je priečinok alebo súbor. Ak je to súbor, tak s tým už veľa nenarobíte. Zaujímavejšie bude, keď je to priečinok, lebo potom môžete prečítať obsah toho priečinka. To sa číta tu. Čítate tam jednotlivé tie súbory. A tam si o tom viete zistiť, keď sa pozriete, ako vyzerá štruktúrka Directory Entry, že v tej štruktúre sa nachádzajú dve položky, to už som ukazoval, číslo inodu na disku a názov. Ten názov je celkom dosť dobrý, lebo potom môžete v tomto cykle čítania kontrolovať, že či ten názov náhodou nie je tá bodka, že to je aktuálny priečinok, vtedy sa do neho nevnárate. Či to náhodou nie je dvojbodka, tam sa nechcete vnoriť. A či to náhodou nie je názov toho súboru, ktorý hľadáte. Použijete tam nejakú funkciu na porovnanie reťazcov. A ak to teda je ten priečinok, tak tu si rekurzívne zavoláte nejakú ďalšiu funkciu, ideálne tú istú, aby ste išli rekurzívne. Čiže pokojne zase tento LS, len si to nejako premenujete. No a to je viac menej hotové. Pokiaľ sa to teda rovná, ten string compare, tak tam si vypíšete názov toho súboru. Takže snáď. Bol to dobrý hint, alebo ešte treba lepšie popísať? V čete sa ešte rieši XArgs. Ale zostaňme ešte pri tom finde, že či to stačilo. Ak
ten tip bol dobrý. Tak sa môžeme presunúť na ten XRX. Tak, dobre, vyskúšajte a snáď to potom pôjde. Treba potom napísať aj do Discordu. No a teraz ten XRX sa tu rieši. Ukážeme to aj tu. Čo sa deje? K tomu XRX, z akého súboru ste mysleli to ďalšie načítanie? Mal som nazvať asi zo štandardného vstupu, lebo to je ten súbor, ktorý XRX číta, čiže z deskriptora 0, štandardný vstup. No, otázka na primes. Pri primes ukladáme všetky tie čísla do file deskriptorov, alebo aj array sa tam používa. Normálne posielať ako surové hodnoty, byty tých čísel, nie je potrebné pole. A samozrejme, ono to má viac riešení. Myslím, že to najjednoduchšie riešenie je bez toho poľa, lebo tak potom musíte nejakým spôsobom aj obhospodarovať veľkosť toho poľa. A práve tá komunikácia, to sito, slúži na to, aby ste tam nemuseli nič ukladať. O všetko sa postará operačný systém, ten to tam bufruje v tých deskriptoroch a prechádza to tými procesmi. No, ešte nejaké otázočky, ak sú? Pozerám, že už máme skoro kapacitu naplnenú, 95 ľudí. No, tak mohli by sme sa pozrieť na nejaké problémy, ktoré ste mali počas tohoto týždňa. Na Discorde bola celkom rozsiahla diskusia k súborovým deskriptorom, že ako sa to tam duplikuje. Mohli by sme sa vrátiť k tomu, kým nemáte žiadne otázky. Takže dajme si nejaký príklad na to. Takže tabuľka. Trošku hrubšie by som to mal urobiť, nech sa to dobre gumuje. 3, 4, 5, 6. Takže máme ich 9. No a tie prvé 3 sú pripojené na terminál. Takto nejako. No, a teraz skúsme tam tie rôzne operácie. Zatvorme napríklad jednotku. Close 1. Takže čo sa tam stane? Vo vnútri zmaže sa táto čiara a už keď budete zapisovať na deskriptor 1, už sa to nedostane na terminál. No. Teraz urobíme nejaký pipe. To je jedno aký. A urobí sa rúra, pipa. No a bude mať nejaký read, nejaký write. A ide to tak, že to ide od najnižšieho deskriptoru, sa
používajú voľné sloty, skontroluje sa 0. Ten je naplnený, skontroluje sa 1. Ten je voľný, tak ho môžem pripojiť. Skontroluje sa 2. Je naplnený, skontroluje sa 3. Tak ho pripojím. No, a teraz rúra. Čítať môžem z jednotky, zapisovať môžem z trojky. To bude samozrejme uložené v tom FDčku. V tom poli tých dvoch čísel. No, skúsme niečo teraz ešte. Zatvoríme dvojku. Close 2. Takže teraz táto červená čiara zmizne. Už nemôžem nič vypisovať na obrazovku. Môžem iba komunikovať cez tú rúru. Prípadne načítavať niečo. Otvorme nejaký súbor. Súbor bude tu, na dvojke. A tak ďalej. Čiže opäť ide to, kontroluje sa od najnižšieho čísla deskriptora a naplňa sa tá tabuľka. Je toto jasné, ako to funguje? Snáď som prebral tie príklady dobre. Ale to som mal pocit, že to treba ešte vysvetliť. No a bola tu otázka na ten XARX, že lepšie to prebrať, ako ísť na tú úlohu. No, poďme sa na to pozrieť. Treba si zase prečítať to zadanie a zostaviť nejaký algoritmus alebo rozdeliť si ten problém na nejaké podproblémy. Aby sa to ľahšie vám riešilo. Čiže myslím, že tam som už dobre opísal, že ako to funguje, že ako tam pôjdu tie jednotlivé argumenty. Treba si prečítať aj tie pomôcky. Použite fork exec na vyvolanie príkazu na každý riadok vstupu. V rodičovi treba použiť wait. Treba čítať znak po znaku. Už asi viete, že čítate zo štandardného vstupu, čiže z deskriptora 0. Keď si budete deklarovať to pole argv, tak tam použijete tú konštantu maxarg. Tu sú ešte nejaké použitia. No dobre. Takže čo treba s tým XARXom? Ako ísť na tú úlohu? Neviem, že s čím máte najväčší problém. Na čo by sme sa mali sústrediť? Principiálne čo tam treba urobiť, ak si dáme novú tabuľu, tak vlastne to už sme si povedali, že treba načítať argumenty od 1 po posledný. Aj, čiže tá jednotka to bude ten program, ktorý budete spúšťať. No a potom budeme tam potrebovať nejaký cyklus, kde budete čítať byty zo vstupu, čiže
načítaj v zázname. Bude aj toto cviko, prišla otázka. Predpokladám, že áno. Ak to druhé cviko neurobím lepšie, prípadne možno dám obe cvika, ak budú mať význam. A ak by vám niečo chýbalo z tých cvik, tak povedzte, potom to vieme dotiahnuť. Myslím, že za ten prvý týždeň to bolo celkom OK, tam som uploadol to posledné. Načítaj byte B zo vstupu štandardného. Alebo možno som mal napísať, že pre každý byte, nech to je cyklus. No, a čo tam chceme zistiť? B je new line. No a čo tam urobíme? Pripoj argumenty. Čiže aj tie pôvodné, aj tie z riadka, čiže arg plus arg vstup, čiže tieto argumenty budú arg. No a keď už máte tie argumenty, tak treba urobiť fork a v dieťati spustí príkaz ten, čo máme vyššie. No, to máme jeden case. B je znak. Pripoj ho k arg vstup. Toto je iba taký náhľad na to, že ako sa to má robiť. Lebo samozrejme, v akom formáte musia byť tie argumenty? Tie argumenty do execu idú ako pole smerníkov na reťazce. Takže keď budete pripájať tie argumenty, tak pokiaľ tam bude medzera, tak to by nemala byť súčasť argumentu, ale tam by mal byť koniec toho argumentu. Takže v tom samotnom programe to bude treba samozrejme ošetriť, čiže bude to tam možno o niečo zložitejšie. Ak bude B nejaký ten white space, tak vtedy ukončujete argument, môžete ho pridať do toho poda. Ale pokiaľ je to znak, tak pridávate tam ďalší argument. Ja som to takto zjednodušil, lebo neviem, že čo je ten najväčší problém v tom XAX pre vás. No. A to je asi všetko. Pre každý byte zo vstupu je tam ten exec. Hej. Koniec. Dôležité je urobiť ten fork, lebo ak urobíte ten exec, tak vám ten program skončí. Nebude ďalej načítavať.
Je toto nejako nápomocné, alebo potrebujete viac ísť do detailov? A možno by bodlo, ak máte niekto nejaký kód s nejakým problémom, aby ste ho poslali napríklad, alebo že vám ten XARX nefunguje. Celkom dosť dostávam aj súkromných správ, nemusíte sa báť to poslať aj rovno do toho diskusného fóra, aby to všetci videli. Prišla otázka, môžem sa spýtať, čo znamená výpis User Trap Unexpected S-Calls? No to znamená, že váš program spôsobil výnimku, pravdepodobne pristúpil k nejakému pamäťovému miestu, ku ktorému nemal pristúpiť. Môžu to byť aj iné dôvody, ale toto bude pravdepodobne ono. Mali by ste to riešiť takým spôsobom, že sa pozriete najprv na adresu, kde sa to stalo, pretože tam budete mať číslo program countera, PC, a to číslo si pozriete a zistíte, kde nastala tá chyba. Takže napríklad, poďme si tam vniesť nejakú chybu. Kde by sme mohli vniesť chybu? Treba pristúpiť niekde úplne mimo. No čo, dáme tu nejaký takýto prístup šialený? Najťažšie je vyvolať tú výnimku, keď to chcete. Dobre, tak sa mi to podarilo. Takže prečítate si hodnotu program countera, tá je 23C. Otvoríte si súbor user lomeno váš program.asm. Ja mám problém v programe ls, takže otvorím súbor ls.asm. Nájdem si tam hodnotu 23C. No a riadok, ktorý je nad tým, spôsobil chybu. Takže teraz to vidím, že je to ten môj riadok, ku ktorému som pridal veľmi veľké číslo. Takže môžete takisto to urobiť, pozrieť si, nájsť tú chybu. Ak to máte v tom finde, tak to asi bude s tou rekurziou, že sa vnárate možno aj tam, kam sa nemáte, a pretečie vám zásobník. A v XARX, no tak tam zase môže byť s tými poľami problém. No, tam si to treba dobre uložiť, mať nejaké pole na tie. Musíte mať jednak pole, kde budete načítavať ten vstupný reťazec, a nejaké potom pole tých smerníkov, ktoré budete dávať do exeku. A z toho veľkého poľa si treba vyťahovať smerníky na tie jednotlivé argumenty. A celkom dobrý trik je, že keď nájdete napríklad nejaký ten whitespace, aký som spomínal, nejakú medzeru, tak ak ju zameníte za nulu, tak tým vytvoríte koniec toho reťazca daného, takže si viete z toho jedného buffera nastrihať viacero tých reťazcov a potom môžete tie smerníky vložiť do toho exeku. Mohol by som ešte jednu otázku? No jasné. Nesím si tým ešte istý, ale ak zavriem cez close o smer rúry, kde sa zapisuje, a teraz z tej rúry čítam a vyčítam všetky vlastne bajty, ktoré potrebujem, a snažím sa to prečítať znovu, tak mi to má vrátiť nulu. Mm-hmm, áno. Read nič neprečíta a vráti nulu, že už je koniec. Lebo to presne robím, ale robí mi to, že vlastne sa na tom to zasekne a nevyhodí mi to ani chybu, nič, len proste na tom spadne celý vlastne nejaký kód, alebo sa na tom zasekne bez hociakej chyby. No predpokladám, že sa asi zasekne, že nič sa nedieje, stojí to.
Stojí to. To znamená, že máte niekde otvorený ten zapisovací koniec rúry v nejakom inom procese. Čiže skontrolujte si, že či aj, lebo máte tam asi viacej procesov, nejaký rodičovský, nejaký detský, a nestačí to zavrieť iba v jednom, musíte to zavrieť vo viacerých. Pretože tá tabuľka deskriptorov sa kopíruje, skopírujú sa tie deskriptory aj tie rúry, takže keď urobíte fork procesu, ktorý má otvorenú rúru, tak tie deskriptory tam budú dvakrát, aj zapisovací, aj čítací v oboch procesoch. Takže treba ten zapisovací vypnúť v oboch. Aha, ďakujem za tým, vyskúšam. Páči sa. To je na celkom dobrá pripomienka, lebo toto myslím si, že už niekedy aj bola taká otázka, takže toto je super, že sme si aj toto prešli a zopakovali. No, ak nemáte nič, tak potom tento týždeň by ste mali riešiť to cvičenie druhé, ktoré sme začali na seminári, a potom na ďalšom cvičení sa môžete opýtať na to druhé cvičenie. Ale prišla teraz tu len predsa otázka. Mohli by ste vlastne objasniť ten pseudokód ku programu Primes a približiť ho k tomu, čo sa má reálne diať v procesoch? No, tak sa poďme na to pozrieť. A ten pseudokód je na tej stránke externej toho pána. Arasa Coxa. A ten pseudokód je tu. Že mal by som to objasniť, respektíve priblížiť, čo sa má reálne diať v procesoch. No, čo sa tých prvočísel týka, tak ten pseudokód vlastne všetko obsahuje okrem presne toho, čo sa robí s procesmi. A potrebujete tam robiť jednak vytváranie nových procesov. Potrebujete to vytváranie procesov robiť iba vtedy, keď ten proces ešte neexistuje. Takže budete určite potrebovať nejakú informáciu, že či ten proces má dieťa alebo nemá dieťa. To je prvá vec. A ďalej budete potrebovať dve rúry, jednu prijímaciu. Ako môžete vidieť, každý proces má jednak prijímaciu rúru, ja to nazývam, že ľavá rúra, a potom posielaciu rúru, pravú rúru. Môžeme to nazvať aj rodičovská a detská. Všimnete si aj ten smer, že tá rodičovská rúra, ľavá, tá je iba na čítanie, do nej nezapisujete. Takže už viete, že ktorý deskriptor máte zatvoriť. Tá pravá rúra, detská, do nej vždy iba zapisujete. Tak tam viete tiež zase, že ktorý deskriptor musíte zatvoriť kde. A to dieťa je taký samostatný objekt, samostatná funkcia, ktorý robí to isté. Takže ja odporúčam si naozaj to napísať do jednej funkcie a pouvažovať o vstupoch a výstupoch do tej funkcie. Ten vstup do tej funkcie musí byť samozrejme tá rúra, ten súborový deskriptor. To tam potrebujete mať. A žiadny iný vstup nepotrebujete. To znamená, že tá funkcia bude mať pravdepodobne jeden argument, bude tam ten vstup, a ten výstup, to už si vy sami vytvoríte. Čiže tam na začiatku sa ma ešte niekto pýtal, že ako to teda ukladať, že či to treba dynamicky alokovať. Ten proces stačí, keď bude mať jednak bude mať ten svoj deskriptor, ktorým prijíma čítací, rodičovskú rúru, a potom musí mať nejakú zapisovaciu rúru detskú. No a tu si vytvorí u seba pole dvoch čísel integerov, keď mu príde nejaké číslo, ktoré nie je deliteľné tým prvočíslom. No a ten proces je následovný. Keď dostanete nejaké číslo, to je automaticky prvočíslo. Čiže toto zostáva. Potom tam máte nekonečný cyklus. Ten nekonečný cyklus by bolo dobre podriadiť tým readom, že či prečíta nejakú hodnotu
nenulovú, teda ten cyklus bude fungovať dovtedy, kým prijíma dáta. No a dostanete nejaké číslo. No a teraz, ak je to prvé číslo, prvé číslo bolo tu, pardon, dostanete nejaké číslo a skontrolujete, že či je deliteľné tým prvým číslom. A ak nie je deliteľné, pošlete ho právemu susedovi. Pošlete ho svojmu dieťaťu. A tu je dôležité vetvenie, ktoré bude... My musíte tie deti vytvárať priebežne. To znamená, že tam si uložíte nejakú premenu, do ktorej napíšete, že či to dieťa existuje alebo nie. Ak ešte neexistuje, tak spustíte tam celý ten proces vytvárania dieťaťa, čiže musí tam byť nejaký fork, musí tam byť vytvorenie rúry, musí tam byť zatvorenie deskriptorov, ktoré nebudete potrebovať v rodičovi a potom v dieťati už spustíte zase tú funkciu, ktorá bude robiť presne to isté. No a na záver, keď prejdú všetky tie čísla, tak v tom prvom procese zatvoríte tú rúru a tie zvyšné procesy ako domina sa vypnú, pretože tam budete mať kontrolu toho, že či read je nenulový, keď je nulový, tak ten proces zatvorí ten svoj zapisovací deskriptor a tým pádom ukončí tie procesy. Začne to tu a potom to začne správa padať späť. A objasnilo to trochu viac tento môj slovný opis, alebo treba aj bližšie? Dobre. Tak. A to sme akurát aj naplnili ten čas celý, takže tu som rád, že boli nejaké otázky. A teda, ako som povedal, teraz pracujte na tom druhom cvičení, aby ste sa budúci týždeň mohli pýtať k nemu otázky, lebo už viac menej toto cvičenie nebudeme preberať v rámci cvičenia. No a máme tu správu ohľadom toho ASM súboru. Je to na B8. Nad tým by mala byť tá chyba. Nad tým je C-čkový kód. Hej. Takže treba pozrieť ten C-čkový kód vyššie. Musí tam byť... bude to nejako viac inštrukcií, čiže musíte ísť vyššie. Ak sa na to pozrieme ešte na ten ASM, tak vidíte, že niekedy... Toto je C-čkový kód a ten C-čkový kód je reprezentovaný týmito inštrukciami, týmito 7 inštrukciami, čo je to viacej, takže treba trošku vyššie pozrieť. Ja vám som sa chcel opýtať, ak som dokončil úlohu XARX a ja som ju ešte konzultoval cez Discord s pánom prednášajúcim a on mi radil trošku, lebo tam trebalo dať ten wait a čakať pri tej rúre na toho rodiča, na ten vlastne find, kým to dokončí. No a ako som to tam dal, tak mne to proste stále nechcelo ísť a keď som to poslal jemu, tak on nemal proste s tým problém. Jemu to išlo non-stop a mne išli napríklad, že z 5 pokusov mi išli 2. Ale neviem, on hovoril, že to je správne, tak neviem. Mm-hmm. No... Myslím, dá čo virtuálke, alebo ja neviem fakt. A ak k tomu nemám viac informácií, tak neviem. Ale jedna taká vec, čo sa týka takého zvláštneho správania, aj teraz som mal zase cez súkromnú správu, bol taký problém, že niečo nefungovalo, ale objavil som, že v tom repozitári bol upravený kód nejakého iného programu, ktorý nemal byť upravovaný. To bol konkrétne Echo. Čiže jedna taká vec, čo... musíte mať alebo dávať si na to pozor, že pokiaľ sa hráte s tými programami inými, tými systémovými, nemyslím tie, ktoré vy programujete, tak treba to potom vrátiť späť do pôvodného stavu, prípadne si skontrolovať pomocou príkazu git diff, že čo ste tam pomenili. Ten systém by mal zostať taký istý a upravovať môžete iba tie súbory, ktoré sú napísané v zadaní, respektíve v tomto prípade tie užívateľské programy. Takže to by bola jeden taký hint, na ktorý by som sa pozrel, že čo s tým môže byť, pozrieť, či tam máte všetko v poriadku, ale bez nejakého
konkrétne toho kódu neviem viac povedať, aby som videl, že ako to je. No, máme tu otázku. Keď napríklad, že som riešil a nevyriešil som, budú aj nejaké vzorové kódy? No, ja som už písal do jedného kanála, myslím si, že k tomu prvému labu, že vzorové kódy nebudeme poskytovať. Čiže musíte nám vy poskytnúť nejaký kód a môžeme sa na to pozrieť takýmto spôsobom. Čo musíte to skutočne riešiť, niečo vypracovať. A keď to máte v takomto polorozpracovanom stave, tak vtedy sa na to vieme pozrieť. Napríklad aj takto na cvičení. Nemusím ja jediný zdieľať obrazovku, môžete aj vyukázať, s čím je problém a môžeme sa na to takým spôsobom pozrieť. Len tam musíte mať niečo začaté. Aby to teda nebolo iba zadarmo tá pomoc. Polopate vysvetliť úlohu Primes, je tu otázka. Celkovo ten pseudokód nedáva zmysel. Dobre, poďme sa na to pozrieť. Ja to tu už mám aj rovno otvorené, sme to preberali na predchádzajúcom cviku. No, čo všetko tam je? Čiže toto je ten pseudokód. Ten pseudokód sa týka iba komunikácie medzi tými procesmi, respektíve čo sa posiela, ale chýba tam informácia, chýbajú tam tie konkrétne funkcionality, vytváranie procesov, vytváranie rúr, forkovanie, to je to vytváranie procesov. Jednu takú vec, čo som poradil zase cez súkromnú správu niekomu, je, že treba si rozdeliť každý ten problém, keď riešite na nejaké podproblémy a respektíve nad tým sa tak nejako zamyslieť. Tu sa dá veľmi dobre izolovať ten kód jedného procesu, ktorý je jednak tu napísaný aj tu. Ono to začína takým spôsobom, že pošlete čísla od 2 až po, v našom prípade myslím, že to je 32, do toho prvého procesu a ten proces potom robí presne toto, čo tu je napísané. Tak si to poďme pozrieť. Čiže ten proces načíta číslo z ľavého suseda a ľavý sused to je to isté ako rodič. A pravý sused bude zase dieťa. Takže v tomto prípade tu je vľavo nevidno nejaký rodičovský proces a ten rodičovský proces posiela čísla všetky od dvojky až po nejaké veľké číslo. Ten proces, čo urobí, teda ten pseudokód procesu, prvé číslo, ktoré dostane, to je vlastne toto tu P. Získa číslo z ľavého rodiča, z ľavého suseda, rovná sa rodič. To číslo je automaticky prvo číslo. Tak je to navrhnuté, tak funguje to SITO. Čiže to si rovno môžete uložiť do nejakej premenej P, prime alebo niečo, aby ste vedeli, že to je prvo číslo a to sa tam aj vypíše. Vypíše sa tam to číslo 2. V zadaní je to tam konkrétne napísané, že čo sa tam má vypísať, príjme, medzera a to číslo. Potom, čo je tu ďalej, je tu nejaký cyklus. Potom ďalej to pokračuje, ten cyklus. Tu vyzerá, že je ten cyklus nekonečný, ale vy si samozrejme musíte tam dať nejakú konečnú podmienku. Tá podmienka by mala byť ideálne, až kým neprestane ten ľavý proces, rodičovský proces niečo posielať. To znamená, že keď vám read vráti nulu, tak ste asi skončili a môžete zatvoriť zase ten zapisovací deskriptor, ktorý je na pravej strane. No, ale k tomu sa ešte nedostaneme. Čiže načítate ďalšie číslo z ľavého rodiča, čiže v tomto prípade to bude trojka. A ak to číslo nie je deliteľné tým prvým číslom, čiže trojka nie je deliteľná dvojkou, tak pošlete to číslo pravému
susedovi, to znamená detskému procesu. No a teraz v zadaní bolo napísané, že musíte tie procesy vytvárať na požiadanie. Čiže iba vtedy, až keď sú skutočne potrebné. Toto je situácia, pri ktorej neviete, že či to dieťa tam je alebo nie je. To znamená, že tu by ste mali dať vytvorenie toho detského procesu, pokiaľ neexistuje. Pokiaľ existuje, tak mu to normálne pošlete. S tým súvisí aj vytvorenie rúry na komunikáciu, zatvorenie súborových deskriptorov, ktoré nepotrebujete, respektíve vytvorenie rúry, vytvorenie procesu detského a až potom v rodičovskom a detskom zatvoríte tie deskriptory, ktoré nepotrebujete a potom pokračujete tou normálnou operáciou poslaním toho čísla dieťaťu. A ten proces, ktorý dostane to číslo, tak ten vykonáva zase tento istý kód, ten istý pseudokód. Čiže to si určite dajte do jednej funkcie a tej funkcii dobre zadefinujte jej vstupy a výstupy. To je ďalšia vec, na ktorú sa treba zamyslieť. Aký je vstup? No vstup, vždy tam vstupuje niečo cez tú rúru. To znamená, že to dieťa musí mať od tej rodičovskej funkcie deskriptor. To znamená, že pravdepodobne tam tá funkcia bude mať jeden argument, v ktorom bude číslo deskriptora. A má tá funkcia nejaké výstupy? No, ten výstup ide do toho detského procesu, ide iba jedným smerom. To znamená, že tá funkcia bude, musí vytvoriť rúru, musí zase urobiť fork, ale kedy to musí urobiť? Musí to urobiť iba vtedy, keď je to nutné, čiže keď dostane nejaké nedeliteľné číslo. No a to už iba odznova opakujem toto volanie, čiže je to stále to isté. No a potom netreba zabudnúť na ten koniec. Keď sa dostanete na koniec, ten úplne prvý rodičovský proces, ten vypíše čísla od 2 až po 32, nevypíše, ale bude posielať. A keď príde to posledné číslo, zatvorí ten zapisovací deskriptor. Keď bude čítať tento detský proces, tak ten dostane niekde dole nulu, kde bude už vedieť, že sa ukončuje. A urobí presne to isté, zavrie zapisovací deskriptor a bude to padať, ako domino sa budú ukončovať tie procesy. Ten posledný proces potom zistí, že nemá žiadného potomka, nemusí nič zatvárať, jednoducho sa ukončí. A je to teraz jasnejšie, tento problém prvočísel? Musíte si tú funkcionalitu extrahovať do nejakej funkcie a potom tú funkciu volať. Vynikajúco. Dobre, takže prvočísla máme vyriešené. Ešte nejaké otázky, počúvam ďalej. Môžete sa aj pripojiť hlasovo. Ja sa chcem opýtať pri úlohe find. Tam trebalo použiť tú štruktúru, čo je v LS, ten dirent. Ale ten dirent, on má viac tam týchto premenných. Má tam, tak jak v učebnici píše, nejakých 5. Ale ja som použil ten, čo ste ukazovali ešte na ešte minulý seminár alebo cvičenie, vy ste tam dali dirent, dali ste si do ňoho len to číslo toho súboru a názov. Či je v tom problém, že aký je rozdiel, že ako to on načíta, keď si dám len tie dve premenné tam. No myslím si, že tá štruktúra, ktorá je definovaná, tu nie je, tak si ju takto nájdeme. Ktorá je definovaná v tej XV6 naozaj obsahuje iba tie dve premenné, jednak to číslo súboru na disku a názov. Ešte, aby som rozumel, nejako ste aj vyplňali tú štruktúru? O čo tam išlo konkrétne? Je, že v učebnici sa mi zdá, že tam tá štruktúra má viac parametrov. Áno, viacej, áno. Môže byť pokojne, tam je to rozšírenejšie. Ten kód sa môže odlišovať od knihy, ako to je vysvetlené. Tu je to napríklad zjednodušené v tomto prípade. Takže je úplne v poriadku používať iba toto.
To, treba sa riadiť to, čo je v kóde. A vadí, keď som ju nepoužil z tohto fs.h, ale som si ju vytvoril hore? No ideálne by ste mali používať tú definíciu, ktorá platí pre všetky súbory. Čiže neviem, či ste ju tam nejako ako deklarovali takýmto spôsobom. Ideálne treba urobiť include kernel fs.h, aby to bolo to isté, lebo potom zmeníte to v jednom a už v druhom to nebude platné a potom tam nastanú problémy. Dobre, ďakujem. Páči sa. No, ešte tu pribudla otázka, kým sme sa rozprávali. Čo má byť na výstupe tej funkcie v úlohe primes? A výpis prvočísiel. Takže poďme sa pozrieť na ten výpis. Ten výpis vyzerá tak, je tam výpis prvočísiel, čiže príjme medzera číslo. Iba to. Tie iné čísla sa nevypisujú. Takže ak sa k tomu dostaneme, je tam presne toto príjme medzera číslo, nový riadok až po ten koniec. Takže, áno. Treba, aby tie testy zbehli, treba to takto presne vypisovať s tou medzerou. Ale hej, prvo číslo. No a ak nie sú otázky, tak ja zatiaľ niečo nakreslím k tej tabuľke súborových deskriptorov. Bola tam nejaká diskusia v kanáli k prvej prednáške, že ako to vlastne funguje, ako sa priraďujú, tak ja to iba zopakujem, kým ešte uvažujete nad ďalšími otázkami. No, čiže toto je tá tabuľka súborových deskriptorov. File descriptor table. No a do tej tabuľky môžeme indexovať od nuly. No a štandardne tá tabuľka, keď spustíte nejaký proces, tak prvé tri deskriptory súborové ukazujú na terminál. To už asi viete, že ten s indexom 0 je štandardný vstup, s indexom 1 štandardný výstup a s indexom 2 chybový výstup. No, teraz skúsme nejaké operácie. Začneme uzatvorením. Close. Uzatvoríme jednotku. To znamená, že keď ju zavrieme, tak zmizne táto šípka. To znamená, že ak sa program pokúsi vypísať niečo na deskriptor číslo 1, už sa to neobjaví na termináli. Pravdepodobne nastane nejaká chyba, alebo niekde to zmizne. Nie som si teraz istý, ako je to implementované, ale určite sa to neobjaví na termináli. Vytvorme teraz rúru pipe. Takže nejaké zariadenie sa v jadre vytvorí. To zariadenie bude mať čítací a zapisovací koniec. A ako sa pririadia deskriptory k tomu zariadeniu, a tabuľka sa kontroluje od nultého deskriptora, od nultého indexu, čiže začneme 0, ten je obsadený, jednotka tá je voľná, takže priradíme deskriptor 1 k čítaciemu koncu rúry, potrebujeme ešte jeden priradiť, dvojka, tá je plná, trojka je voľná, takže trojku nastavíme na zapisovací koniec rúry. Čítací zapisovací 1, 3. Nemusí to byť vždy za radom.
No a potom môžeme vyskúšať nejakú inú operáciu. Zatvorme napríklad dvojku. Keď zatvoríme dvojku, tak sa už nebudeme môcť pripojiť na štandardný chybový výstup, budeme môcť iba čítať. Skúsme urobiť teraz open nejaký súbor. No a ten súbor sa otvorí a priradí sa opäť k najnižšiemu. 0, 1, 2, dvojka je tu. A tak ďalej. Keby som napríklad, bola tam aj otázka s dupom, keby som napríklad urobil dup na jednotke, tak sa urobí dup. Skopíruje sa táto jednotka, čiže ako keby som už to mal natiahnuté a hľadám prvé, čo je voľné. 0 je zaneprázdnená jednotka, plná, dvojka, trojka tiež. Prvý prázdny je štvorka, využijem tu a pripojím to na jednotku. Takže teraz štvorka a jednotka ukazuje na to isté. No, tak to bolo také zopakovanie a spresnenie, ako fungujú tie tabuľky. Takže snáď je to teraz už jasnejšie. Na minulom cviku bola taká zaujímavá otázka, že čo mám robiť, keď dostanem výnimku user trap. Otvorme si program ls, alebo neotvorme si ho, ja vám rovno spustím kvému. A máme tu nejaký user trap, nefunguje mi to. Čo musím pri tomto urobiť, je to, že pozriem sa na hodnotu program countera. To je adresa aktuálne vykonávanej inštrukcie, pri ktorej sa stal ten user trap. To je 2.3c. A pozriem sa potom do ASM súboru, do assembly, a toho programu, ktorý to spôsobil. V tomto prípade to spôsobil program ls. Vidím, tu aj je ten PID3. Takže pozriem sa na súbor user ls.asm a dám si vyhľadať 2.3c a C-čkový kód, ktorý je nad tým, mi povie, že tu je ten problém. Takže keby sa vám vyskytol takýto problém, že pristupujete k pamäti, ktorú váš proces nevlastní, tak takýmto spôsobom sa to dá nájsť. V tomto prípade tam to pole je asi veľmi príliš mimo jeho pamäte. Na úlohu sysinfo, a to je až druhé cvičenie, takže môžem k tomu niečo povedať, však otázky nie sú, ale dávam prednosť teraz prvému cvičeniu. Takže ak náhodou je ešte nejaká otázka z prvého cvičenia, no, sysinfo. To je až na budúci týždeň, takže poviem iba tak stručne k tomu, lebo mali by ste si za to sadnúť a pozrieť si tie pomôcky. Tie pomôcky sú naozaj dobré, keď to podrobne prečítate, tak potom nie je problém to vyriešiť. Čiže ja som tam implementoval
sys-trace, systémové volanie, a implementácia sysinfa je úplne totožná. Čiže implementovať systémové volanie by ste už mali vedieť. Pravdepodobne vás zaujíma, že čo to systémové volanie má robiť. No to systémové volanie má naplniť dve položky štruktúry sysinfo, a to freemem a nprocs. Naplniť položky to asi viete, priradiť. Otázka je, že ako vypočítať voľnú pamäť a ako vypočítať počet procesov, ktorých nie je unused, ktorých stav nie je unused. Takže tuto máte aj napísané. Množstvo voľnej pamäte viete zistiť v súbore calloc.c, že tam sa nachádza alokátor. Keď si preštudujete ten kód, tak by ste mali zistiť, že kde sa tá pamäť uvoľňuje, to je napríklad funkcia kfree, kde sa tá pamäť alokuje. Viete, koľko sa jej alokuje. Je to tu aj v komentári napísané. 4096 bajtov. Viete, že keď sa uvoľňuje pamäť, tak sa uvoľňuje to isté množstvo, takže nemal by byť problém pridať tam nejaké počítadlo, ktoré bude rátať vždy, keď sa alokuje, že o toľko bajtov kleslo počet množstvo voľnej pamäte. Keď sa zase dealokuje, o taký počet bajtov stúplo množstvo voľnej pamäte. Takže to počítadlo nie je problém vytvoriť. Myslím, že nie je problém vytvoriť tam ani funkciu, ktorá vám vráti to počítadlo. A potom to isté urobíte aj v kernelprocs.c. Čiže tam opäť sa procesy nejako alokujú, procesy sa tiež uvoľňujú, viete množstvo tých procesov, je to obmedzené macromanproc, ale vlastne to vás ani nezaujíma, vás zaujíma, že koľko tých procesov beží, takže opäť pri alokácii zvýšite počítadlo, pri dealokácii znížite, a keď sa vás niekto opýta, že koľko tých procesov tam je, tak tú hodnotu vrátite. No a naplníte to potom, tú štruktúru sysinfo v tom systémom volaní. Pričom musíte aj korektne potom tú štruktúru dostať do užívateľského priestoru, a tu máte napísané, že vás bude zaujímať funkcia copyout. Takže myslím, že túto to je dostatočne popísané, aby ste to mali zvládnuť. Stredná náročnosť 1 až 2 hodinky by to mali byť. No, pribudli tu otázky k prvému cviku, tak sa vráťme k tomu. Vedeli by ste ešte raz vysvetliť, ako by mal fungovať XARX, respektíve v akom poradí sa tie príkazy vykonávajú? Zoberte si, že máte súbor file.txt, a v tom súbore file.txt je napísané hello to a dajme tomu goodbye 3. No, to je ten súbor, hej. No a zavoláte príkaz a file.txt, presmerujete ho do príkazu XARX. Echo by. No ale ja to tak urobím, lebo určite vás bude mýliť tá medzera, respektíve new line. Tak to posuniem dole. No. Teraz otázka je, že v akom poradí sa tie príkazy vykonávajú, alebo čo sa tam vykoná?
Takže vykonajú sa dva príkazy. Toto bude prvý, toto bude druhý. Dva príkazy. Lebo file.txt má dva riadky. No a tie príkazy budú teda, zoberie sa najskôr toto, toto je podstatné, toto bude začiatok. Čiže echo by. No a potom sa k tomu priráta, alebo spojí prvý riadok. Hello to. Takže toto je celý príkaz, ktorý sa vykoná. Tak toto potom nejako pôjde do toho execu. Toto budú všetky tie argumenty. Druhý príkaz bude taký istý. Prvé dva argumenty aspoň. Ale zvyšné dva už budú goodbye, 3. A opäť, toto dáte do execu. Odpovedalo to na otázku k tomu XRX? No a hneď za tým bola otázka, že či budú obidve dnešné cvičenia na YouTube. Ja by som to rád tak robil, aby tam bolo viac menej iba jedno, lebo zase neviem, komu sa chce pozerať dvojhodinové videá, ale povedzte mne, hej, ako môžem to tak urobiť, že zase nechcem to veľmi strihať, môžem to dať, že jedno a potom druhé za radom a už kto si to pozrie, ten si to pozrie. By sme mohli hlasovať nejako. Ale môžem hodiť oboje. Posnažím sa. Lebo keď je záujem, dva v jednom. Dobre, takže rozhodli ste, budú tam obe cvika. Ako neviem, mne osobne by sa nechcel pozerať také video s dlhými pauzami, ale zase to som ja. No, ešte nejaké otázky. Aj tento XRX sme si pozreli. A ešte niečo k tomu. To prvé cvičenie slúžilo, aby ste mali taký náhľad do toho, ako sa robia tie utilitky systémové, systémové programovanie a v tom ďalšom cviku sa už ide do jadra. Myslím, že aj to, ten ďalší lab je relatívne jednoduchší o niečo. Však viac menej tam už máte iba jednu úlohu zostávajúcu. No dobre. Ešte nejaké otázky? Ak nie, tak potom. Rýchlo kurz výjimka niekto chce. K tomu som sa už myslím, že raz vyjadril, že keď si otvoríte Vim Tutor, tak tam je taký 30 minút je rýchlo kurz, či to je pomalo kurz? Keď si to sami otvoríte, tak viete, keď si vypracujete tieto cvičenia, tak sa s tým naučíte robiť, aspoň taký základ. Je tam toho celkom dosť, možno aj viac ako 30 minút to bude trvať, ale no, základný rýchlo kurz. Čo sa týka pohybu kláves, tak pohybuje sa pomocou HJKL,
čo je trošku neštandardné, ale pre rýchlopiscov, ktorí majú prsty vždy na home row, na klávesnici, je to dobré, čiže Ječko posúva dole, Kčko hore, Lko doľava, doprava, Ačko doľava. Ešte odpoviem na otázku, kým toto rozprávam. Otázka je tu, že stránkovanie bude vysvetlené, dovysvetlené na ďalšej prednáške. Určite áno, a stránkovanie sa bude týkať až 3. labu, takže tam ešte máte čas, zatiaľ uvažujte v tých systémových volaniach. No, čiže to je základné posúvanie, potom keď sa chcete možno rýchlejšie posúvať, tak dajú sa používať množinové zátvorky, čo vás posunie vždy na každý ďalší blok, teda kde je prázdny riadok. A potom samozrejme fungujú aj kurzorové šípky a page up, page down, i keď to je väčšinou vzdialenejšie na klávesnici, takže to sa neodporúča používať. Keď chcete ísť o stránku dole, tak by ste mali použiť Ctrl F ako forward, prípadne Ctrl B ako backward. Ešte taká užitočná vec, napríklad ak si chcem pozrieť túto funkciu Procinit a chcem si ju zarovnať na horný okraj obrazovky, tak stlačím Z Enter a mi to zarovná navrch. Keď to chcem zarovnať na stred, stlačím ZZ. No a nejako sa dá zarovnať aj na spodok, ale to veľmi nepoužívam, takže teraz si neviem spomenúť. Dobre je používať aj help, napríklad chcem vedieť, ako sa to zarovná na spodok. Dám tam help ZZ a hneď tu mám aj napísané, že na spodok môžem použiť ZB alebo Z minus, iba že mi to dá do rôzneho stĺpca. Takže dobre je aj ten help používať. A možno taká lákavá funkcionalita, no toto bolo posúvanie. Keď sa chcete presúvať cez rôzne súbory, pozrieť sa na definície funkcií, tak dobre je použiť tagy. A tagy sa používajú takým spôsobom, že si musíte vytvoriť. To znamená, že v priečinku, kde máte svoju bázu kódu, napíšete príkaz C tag s pomlčka veľké R bodka. To znamená, že vám rekurzívne načíta celý ten celý súborový systém, v ktorom sa nachádzajú tie kódy. Ja som si to trošku zjednodušil aj pre vás, že som urobil príkaz make tags, ktorý keď napíšete vo výjimku veľké M, veľké T, tak vám tie tagy urobí. A keď ich máte hotové, väčšinou to treba robiť iba keď vymeníte vetvu alebo keď niečo tam pridáte novú funkciu. Ak by som sa chcel napríklad pozrieť na túto funkciu pushOff, tak stlačím Ctrl a pravá hranatá zátvorka. A už som na tej funkcii pushOff. Keď sa mi späť, stlačím Ctrl O alebo Ctrl T. Na tagy by som mal používať Ctrl T, takže Ctrl T a som tam. Sú to rôzne súbory. Pokiaľ sa viacej vecí nazýva takým istým názvom, napríklad proc je typický príklad. Ak by som dal Ctrl, pravá hranatá zátvorka na proc, tak ma šupne sem, čo nechcem. Môžem použiť G, pravá hranatá zátvorka a vypíše mi všetky výskyty tej štruktúry. A väčšinou chcem tu v háčkovom súbore, čiže to je číslo 3, stlačím 3. A dostanem sa tam. No a možno ešte taká posledná vec, čo mi napadá teraz, doplňanie kódu, Ctrl P a môžem si zvoliť, čo tam chcem napísať. Je tam aj doplňanie súborov, čiže keby som chcel, otvorme nejaký používateľský program. Kebyže píšem include a chcem pridať niečo z usera, ale neviem čo, tak stlačím Ctrl X F a vypíše mi, že čo sa všetko v tom priečinku nachádza. A môžem si vybrať, že čo chcem, tam chcem
nejaký hlavičkový súbor. Myslím si, že v user nie sú zrovna žiadne hlavičkové súbory. XF. A môžem pridať niečo. Kopírovanie, mazanie, to už som asi hovoril cez D ako delete. Môžem mazať jeden riadok, keď to stlačím za sebou DD. Spätne môžem pridať pomocou pečka ako paste. Pečko malé mi to vloží pod aktuálny riadok, pečko veľké mi to vloží nad aktuálny riadok. Môžem skopírovať aj viacej riadkov, ak si ich zvolím, buď číselne, že dajme tomu chcem týchto 5 riadkov, tak dám 5 YY a potom zase veľkým Y to môžem zase vložiť, hoci kde inde. Alebo ak to chcem mať vizuálne, stlačím Shift V a potom vyberám ručne už tými pohybovými príkazmi a môžem napríklad toto takto skopírovať stlačením Y a potom to hoci kde inde vložiť. Už je to tu. Ando je U, Redo je Ctrl R. Ak sa chcem rýchlo dostať na nejaký riadok, napríklad začiatok súboru je GG, koniec súboru je veľké G, konkrétny riadok, napríklad 50 GG a som tam, môžem si to zarovnať. No a plno ďalších vecí, ktoré mi teraz nenapadajú, ale tak hádam, to bol taký rýchlo kurz. A vyplnili sme aj zvyšok cvičenia. Ešte možno splitovanie obrazovky. Príkaz SPL. Môžem tam, pokiaľ nič nenapíšem, tak ono mi to splitne na dva rovnaké súbory vertikálne. Ečkom potom môžem otvoriť niečo iné. Keď dám VS, tak mi to splitne zase vertikálne. To predtým bolo horizontálne, ak som to opačne povedal. Medzi oknami sa prepínam Ctrl V, V alebo Ctrl V, Ctrl V. Ak chcem nejaké zväčšiť, napríklad to spodné, napíšem príkaz Res. Ak chcem ich zase vyrovnať, napíšem príkaz Ctrl V, rovná sa. A môžem ich postupne pozatvárať. No, môže byť. Otázky už žiadne nie sú, asi. Ešte chvíľu počkám. Treba si help pozrieť. Tam je to pekne popísané všetko. Sú tu aj také pekné stránky manuálové, ktoré sa dá prečítať pomocou Ctrl, pravá hranatá zátvorka. Dobre teda. Tak, ďakujem za účasť, aj za otázky. Video asi až zajtra z tohoto na YouTube a najbližšie bude stream prednášky v stredu a my sa vidíme pravdepodobne na seminári vo štvrtok tiež na YouTube. Tieto cvičenia zostávajú na Google Meet, aby sme mohli takto jednoduchšie komunikovať. Takže ešte raz ďakujem za pozornosť, pekný deň prajem, dovidenia.